už sa nachádzam na mieste. Je to taký krásny objekt tu za mnou, strážené, nepúšťajú do toho nikoho. A v podstate je tu priamo autobusová zastávka Uzovská Panica Vysielač. Krásna príroda, všade naokolo. A tu za týmito stromami sa nachádzajú stožiare, ktoré pôjdu dole. Medzi stožiarmi naťahaná hustá sieť. Pre tých, ktorí nevedia, že čo tu bolo, tak v podstate toto slúžilo za bývalého režimu. Malo to dve úlohy. Prvá úloha alebo účel bolo rušenie západného vysielania a druhá úloha bolo šírenie propagandy. Informácie, čo sa týka kedy, presne čo a ako, dajú sa dohľadať na webe. Veľa toho nie je, lebo v podstate sa o tom dosť mlčí, ale dajú sa nájsť nejaké informácie. Údajne z tohto miesta sa šíril signál až za oceán, kde sa šírila nejaká tá propaganda bývalého režimu, čo bolo, ako bolo a tak ďalej. A momentálne tam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stožiarov, ktoré sú tu ešte dostupné. Malo to vlastný zdroj napájania, navedú nejaké ešte elektrické káble. Takže 4 fotky zrobené, možno aj viacej. Čiže také pekné pozadie. Cesta je tu veľmi pekná, od nej vidím po zakrutu. Pole pekne upravené. A hlavne je tu kľud. Počuť tu nejaké cvrčky, alebo ja neviem, čo to tam čvirika. Okrem toho mám za sebou ručnú vysielačku, skener. A podarilo sa tu naladiť nejakú frekvenciu. Žiaľ som nič nerozumel, teta rozprávala po francúzsky. A keď som dal k tomu Google prekladať, že čo to je, tak spletala niečo o vrtuľníkoch. Ale široko ďaleko na oblohe ani stopy, že by niečo letelo. Takže možno, že tie stožiare majú ešte nejaký účinok a buď zosilnia signál, alebo neviem. Tak, toľko zatiaľ. No, takže skener funguje. Ďalšia pikoška, nejaké vysielanie z Ruska alebo ruskej hovoriacej krajiny. Chytám to na frekvencii 250 x MHz. A v podstate stále sa prechádzam po poli okolo vysielačov Uzovská Panica a idem to skúsiť prejsť z druhej strany, uvidíme, že kam sa dostanem. Ale to vysielanie je celkom zaujímavé. Znie to ako nejaký robot alebo nejaká nahrávka, ktorá sa stále dookola opakuje. Takže netuším, čo rozprávajú, ťažšie to počuť, ale jedna vec je istá, je tu strašne veľa otravného hmyzu a treba sa oháňať. Takže od krásnych stožiarov sme sa dostali ďalej.
A čo by to bolo za výlet, keby tam nebola nejaká zachádzka navyše, no nie. Momentálne sme vyšli z Telgartu a Chmarošský viadukt. Už len chýba, že by vláčik sa tadiaľ prešiel. Takže pekné fotky pod viaduktom a šupi to ďalej. No, taký poznatok, tak ako v Tatrach, aj tu, nezaobíde sa to bez turistov. To je presne to očakávanie versus realita. Ale nejak sa to postriha a bude dobre.